Pán Adam Sabo z Krupiny napísal: v júni nám začali na čerešni žltnúť listy. Nedostatok akého hnojiva alebo ktoré choroby či škodcovia spôsobujú tento jav? Ako sa tomu dá predísť? Pán Sabo, to je široká otázka, ale napíšte si, že je to chloróza, ktorá je spôsobená nedostatkom železa v pôde. Urobte postrek s vyšším obsahom železa. To vám predajní povedia. Je to veľmi dôležité vedieť a okrem toho je to aj taká druhotná choroba, škvrnitosť listov. Tá je treba sa riešiť postrekom mednatými prípravkami pred kvitnutím a po odkvitnutí.